Hmla nezastaví cestu, aj keď môže dočasne zakryť výhľad. To isté sa týka aj kríz, ktoré my ako ľudia často v živote prežívame. Každá kríza má v sebe príležitosť, no zároveň aj ohrozenie. A to isté sa týka aj nás, keď šoferujeme auto a zrazu vôjdeme do hmly. Je to príležitosť na to, aby sme sa začali viac sústrediť, koncentrovať, ale zároveň je tam aj potenciálne ohrozenie. Najbližšie, keď budete si prechádzať krízou, myslíte na to, že má v sebe produktívny charakter, pokiaľ nemá príchuť katastrofy. Každá kríza nás totižto niečo učí, ale to, či nás na niečo naučí, to už je na nás samotných. Preto ten náš pohľad niekedy môže byť hmlistý, môže byť skreslený. Môžeme v okolitom svete vidieť to, čo v ňom vidieť chceme. Nemusíme vidieť to, čo v ňom je, lebo v ňom vidíme to, čo v ňom vidieť chceme. To zahmlenie pomyselného vnímania si totižto často vytvárame aj my sami. Je preto veľmi dôležité investovať do seba. Investovať do seba čas a pozornosť a zároveň investovať čas a pozornosť aj do vzťahov, ktoré máme s druhými ľuďmi. Mnohokrát aj v komunikácii môžeme skreslene vnímať to, čo nám druhá strana hovorí. Môžeme nielen počuť to, čo hovorí, ale môžeme počuť aj to, čo sa nám snaží povedať. A to už je kompetencia, to už je spôsobilosť, ktorá je však trénovateľná a ktorú sa každý z nás vie naučiť. Aj preto sme pre vás pripravili konferenciu Neuropsychológia vzťahov, aby ste boli bližšie k prameňu informácií a schopností, vďaka ktorým sa aj vy budete v bežnom a reálnom živote cítiť kompetentnejšie. Hmla bude nahradená svetlom poznania, vďaka ktorému sa vám šoférovať vo vzťahoch, ale aj v kontakte so sebou samým bude omnoho lepšie, lebo budete kompetentnejší a istejší. Preto myslíte na to, že hmla síce môže dočasne nabúrať našu predstavu ideálnej cesty, ale zároveň nás pozýva k zvýšenej všímavosti, pozornosti a bdelosti. A byť bdelý v komunikácii, a najmä keď hovoríme o vzťahoch, sa naozaj oplatí.